Randíte alebo chystáte sa randiť so strelcom? Tak tu je zo pár vecí, ktoré potrebujete vedieť predtým, ako sa s nimi zapletiete. Pripravení? Poďme na to. Poprvé, nemajú žiadnu trpezlivosť. Keď strelec niečo chce to okamžite. Okamžité uspokojenie. Prosím vás, nenechajte ich čakať ani o sekundu dlhšie, ako je potrebné. Po druhé, môžu byť veľmi nevhodní. Strelci radi posúvajú hranice, hlavne pri vtipkovaní. Myslia skôr na vtip, ako na následky. Strelci sú tí, ktorí sa smejú, keď niekto spadne. Radi vtipkujú v nevhodnom čase. Po tretie, nevedia obsedieť na jednom mieste. Strelci majú pozornosť ako akvárijná rybička. Ak sa s nimi rozprávaš a nie je to zaujímavé, zaspia ti pred očami. So strelcami musíš stále niečo robiť alebo diskutovať o niečom zaujímavom, aby si udržal ich pozornosť. Ste ochotní vynaložiť toľko úsilia, aby ste ich zaujali? Po štvrté, majte pri sebe občiansky preukaz. Nielen občiansky preukaz, ale aj pas a peniaze. Strelci sú prirodzení objavovači. Vždy chcú skúšať a vymýšľať niečo nové. Nejde o peniaze, ide o dobrodružstvo. Po piate, neklamte im. Sú veľmi pozorní a odhalia, kedy klamete. Ťažko im klamať. Odhalia to. Po šieste, opijú ťa. Áno, opijú ťa aj na prvom rande. Strelci sú party ľudia. Milujú zábavu. Ak si s nimi dáte jeden, donútia vás dať si s nimi druhý, tretí, štvrtý, piatý. Strelci rozprúdia zábavu. A takmer vždy odchádzajú poslední. Po siedme, ťažko sa viažu. Fakt budeš potrebovať zázrak. Strelci majú veľa možností, ale nechcú len jednu vec. Chcú všetko. Nemyslím tým, že ťa budú podvádzať, ale chcú mať pri sebe tú najlepšiu osobu. Po 8. Nehovorte im, že na niečo nemajú. Strelci radi dokazujú, že dokážu všetko. Neveríš? Tak sleduj. Nie, najprv sa spýtajú, či tam môžeme ísť. Čo sa bojíš? Poď už. Po 9. Rýchlo ťa dokážu slovne napadnúť. Nielen, že ťa urazia, ale ti aj ublížia. Pochop, že ústa strelcov sú nemilosrdné. Ten človek nemá žiadny filter. Po 10. Sú arogantní. Nielen arogantní, ale aj vševediaci. Strelci si musia dokázať, že sú lepší a múdrejší ako vy. Nie som namyslený. Som len sebavedomý. Ak sa ti to nepáči, choď preč. A to je všetko, čo potrebujete vedieť predtým, ako pôjdete so strelcom na rande. Trúfate si? Držím vám palce.